Zdravím vás, moji milí priaznivci. Poďme sa spolu pozrieť na dorastajúci mesiac, ako na nás vplýva. Už niekoľko hodín po novoluní začne ukazovať tú privrátenú smerom k slnku, privrátenú stranu mesiaca. Sprava doľava. Začneme tam vidieť taký tenký pás Dčko a každým dňom to bude narastať, takže budeme z toho mesiaca vidieť viac a viac, až kým nenastane spln a budeme vidieť celý mesiac. Prvých 6 dní sa tomu hovorí prvá štvrť a potom od toho dňa až do splnu je druhá štvrť. Pri dorastajúcom mesiaci telo veľmi dobre vie všetko spracovať a prijímať. To znamená, potrebujete doplniť vitamín C alebo kolagén, minerály. Kľudne to teraz robme, preto lebo telo na to reaguje tak, ako keby sme dávali niekoľkonásobnú dávku. Takže úžitok máme oveľa väčší ako pri cúvajúcom, ubúdajúcom mesiaci. Je veľmi zaujímavé, že pri dorastajúcom mesiaci sa rodí viac detí. Pozor, keď mesiac dorastá, náš apetít sa tiež dvíha a máme väčšiu šancu pribrať. Takže pozor na jedlo a nemali by sme konzumovať také jedlá, čo sú príliš kalorické alebo nám škodia, lebo telo na to tiež reaguje veľmi citlivo. Neodporúča sa zbierať bylinky, lebo by mohli splesnivieť alebo inak sa pokaziť. Takisto pokiaľ nás nič nesúri, tak neperieme, neodstraňujeme škvrny, lebo to nejde teraz tak ľahko. Ale za to rany rýchlejšie dokážu zaceliť. Celkovo hojenie, či pooperačné alebo poúrazové stavy sú také lepšie, lebo rýchlejšie na to telo reaguje a pozitívne. A pozor si treba dávať až okolo toho splnu. Ale o tom vám porozprávam v ďalšom príspevku.